Peter, apoštol Ježiša Krista, vyvolený študentom diaspore v Ponskej Galácii, Kapadócii, Ázii a Bitíní, ktorých Boh Otec vopred poznal a duchom posvetil, aby boli poslušní a pokropení tebou Ježiša Krista. Milosť vám a pokoj v hojnosti. Túto spásu hľadali a skúmali proroci, ktorí prorokovali o milosti pripravenej pre vás. Skúmali, na ktorý alebo aký čas ukazuje Kristov duch, ktorý bol v nich, keď vopred svedčil o Kristových utrpeniach a o sláve, ktorá po nich nasledovala. A bolo im zjavené, že nie sebe, ale nám poslúžili tým, čo vám teraz zvestujú hlásatelia evanjelia vo Svetom duchu, doslanom z neba, na čo túžia hľadieť aj anjeli. Preto je v písme, hľa, kladiem na Sione kameň národný, vyvolený a vzácny. Kto v neho verí, nebude zahambený. Vám teda, ktorí veríte, je na čest, pre tých však, čo neveria, kameň, čo stavitelia zavrhli, sa stal kameňom národným, kameňom úrazu a skalou pohoršenia. Oni naň narážajú, lebo neveria slovu. A na to sú aj určení, ale vy ste vyvolený rod, kráľovské kňazstvo, svätý národ, ľud určený na vlastníctvo, aby ste zvestovali slávne skutky toho, ktorý vás ich povolal do svojho obdivuhodného svetla. Kedy ste ani ľudom neboli a teraz ste Boží ľud. Vy, čo ste nedosiahli milosrdenstvo, teraz ste milosrdenstvo dosiahli.